ktorá vstupuje budúci rok do experimentu. Môžete byť prví agromekatronici, ktorí na Slovensku výjdu zo školy. Na strednú školu na Slovensku je to len škola v Rimavskej Sobote, na západnom Prúdskom a na východnom Slovensku je to Moldava na Slovensku. Keď budete možno uvažovať nad svojím zamestnaním, uvažujte aj týmto smerom, že či chcem robiť celý život v peknom pracovnom prostredí, mať výhľad v kabíne, počúvať si hudbu počas práce, servisovať stroje, to je jedna možnosť. Druhá možnosť je servisovať stroje. Celý svoj pracovný čas sa presúvam po Slovensku alebo v regióne. Opravujem stroje. Keď to chcem opravovať, potrebujem niečo vedieť. Chodím na školenia, v tomto prípade do Nemecka, lebo je to nemecký stroj, vidím svet, chodím na veľtrhy. Ja chodím ročne na veľtrhy do Paríža, do Hanoveru, do Brna, jednoducho, aby som videl, čo je nové v tej technike. To budete musieť aj vy. Ja si to tam chodím obzerať, vás to bude zaujímať. Aha, toto je nové, to bude o 2 roky na Slovensku. To potrebujem vedieť. A keď toto všetko budete znať a vedieť, tak sa v tom odvetví presadíte. A keď sa presadíte, koľko myslíte, že zarába taký dobrý servis? Koľko zarába? Viac. 1200 je už dobrý plat servisného technika. Je už dobrý plat servisného technika. Ale na to musíš to vedieť. Musíš byť vyštudovaný, musíš sa stále zaujímať. Každý máme mobilné telefóny. Tých mobilných telefónov každé 2 roky ich vyhadzujeme a kupujeme si nové, lebo sú lepšie, výkonnejšie. Ten stroj prechádza tým vývojom. A vy ste platení za to, že sledujete ten vývoj, sledujete tie nové informácie, aby ste ich tomu poľnohospodárovi vedeli postihnúť. Sú tam GPS navigácie s presnosťou na 2 cm. Kto má v aute GPS s presnosťou na 2 cm? To sú také technologické vychytávky. Hovorím, keď pôjdete von, kľudne si na tie schodíky stupnite, pozrite sa, ako ten traktor vnútra. Ak ste mali záujem, tak v Rimavskej Sobote na tejto strednej odbornej škole technickej a agropotravinárskej vám poskytnú bližšie informácie, vy už máte. No, páči sa.